biela, nech sa páči dámy, trať je vaša, štart povolený. Troška problémiky na koši, ale dámy to už v tejto chvíli napravili, už sme v nádrži. Strojnička pridáva stroj. Máme nejaký ten uzlík na pravej strane, ale mašinka to pretlačila. V tejto chvíli útok ukončený. Pozrieme sa ešte na košík. Drží. Aj spoj nám drží. To znamená, že je tam biela vlajka. Môžu aj nejakí páni kľudne pomôcť tým dievčatám. Ale už si mal bielu, rozpojilo sa je to. Malo by to držať, neviem, nechám to teraz na rozhodcu, ako sa rozhodne, chvíľu to držalo, potom